Dobré ráno, vážení televízni diváci. Pokračujeme dnes druhým dňom návštevy Svätého Otca, tentokrát už v Belgicku. Je to táto 46. apoštolská cesta Svätého Otca. A potom, čo včera pápež František absolvoval program stretnutí v Luxembursku vo večerných hodinách z hlavného mesta Luxemburg, odletel do Bruselu. My trošku začíname s malým oneskorením tento náš priamy prenos. Nie je to teda 9:15, ale zhruba o tých 15 minút neskôr, čo je spôsobené aj presunmi. Teraz sa Svätý Otec vlastne z apoštolskej nunciatúry z Bruselu presunul k neogotickému krásnemu zámku, ktorý vidíte, ktorý sa volá Leken, a tu bude mať Svätý Otec dvorilistnú návštevu s belgickým kráľom, myslím, že aj s predsedom vlády, a potom samozrejme aj budeme sledovať priamy prenos zo stretnutia s predstaviteľmi verejného života, občianskej spoločnosti a diplomatickým zborom. Svätý Otec teda tieto ďalšie 3 dni strávi v Belgicku. Sme momentálne asi 12 km od Bruselu, v tomto krásnom sídle, kde sídli práve belgický kráľ. Tento neogotický zámok Leken je oficiálnym sídlom belgického kráľa. Zvyčajne sa práve využíva na tieto oficiálne ceremonie. Dali ho postaviť rakúsky arcivojvodcovia, generálni guvernéri Holandska. Dielo navrhol francúzsky architekt Charles de Wailly a realizoval ho architekt Louis Montoyer v rokoch 1781 až 1785. Možno sa nám naskytnú krásne pohľady na záhrady tohto zámku, na to priestranstvo, ktoré ho obklopuje. Koncom 18. storočia potom aj arcivojvodcovia boli nútení dokonca tento zámok opustiť po francúzskej revolúcii, keď bol tento región v rokoch 1794 až 95 pripojený k Francúzsku. Začiatkom 19. storočia však zámok bol aj ušetrený pred zbúraním vďaka Napoleonovi Bonapartemu, ktorý ho dal odkúpiť a premenil ho už na rezidenciu. Po rozpade cisárstva pripadol zámok zase novému holandskému kráľovstvu. To, čo je zvláštnosťou, že v tomto zámku Lekene zostalo niekoľko cenných kúskov nábytku, aj tapisery z Francúzska, a tieto tapisérie, ktoré kompletne zreštaurovala potom kráľovská dielňa De Witt v Mechelene, dodnes zdobia audienčné miestnosti na prízemí. Neskôr bol ešte kaštieľ aj skrášlený a rozšírený o divadlo, a my už teraz vidíme Svätého Otca, ktorý práve na toto miesto prišiel a zdraví sa s jeho veličenstvom Filipom Leopoldom Lojdevikom Máriom, belgickým kráľom, aj s pani kráľovnou, s pani manželkou Matildou Undekem Dakos. Spolu majú 4 deti, tento kráľovský pár, a nasleduje teraz táto zdvorilostná návšteva. Svätý Otec vždy v súkromí máva tieto zdvorilostné návštevy s najvyššími predstaviteľmi krajiny. My veríme, že sa nám naskytnú aj tieto zábery z tej súkromnej návštevy, kde Svätý Otec vždy podpisuje čestnú knihu. Dochádza aj k výmene osobných darov. Kráľovská rodina predstaví, teda sa predstaví Svätému Otcovi. Ako som spomínal, Svätý Otec už včera priletel do Bruselu, zhruba o 19:15 mal plánovaný prílet na letisko, potom sa presunul na apoštolskú nunciatúru, mal večeru v súkromí a pripravil sa na nočný odpočinok, pretože v dnešných skorých ranných hodinách Svätý Otec už slúžil v súkromí svätú omšu, mal raňajky a potom následne sa teda presunul práve k tomuto zámku Leken, odkiaľ budeme sledovať aj stretnutie s predstaviteľmi občianskej spoločnosti. Dnešný teda hlavný program je z časti aj z Bruselu a z časti potom aj v
Leuvene, ktorá je tiež, kde je teda katolická univerzita, ktorá si pripomenie o 6. výročie svojho založenia. V povednejších hodinách sa tam Svätý Otec stretáva s univerzitnými pedagógmi na pôde tejto katolíckej univerzity v Leuvene. Brusel, veľmi dobre vieme, je považované za hlavné mesto Európy. Dnes môžeme povedať, že je to mesto, ktoré, kde žije teda veľa úradníkov, medzinárodných diplomatov. Brusel, ktorý má viac ako 1 milión obyvateľov, 1,1 milióna obyvateľov. Si pripomeňme, že Belgicko ako štát teda je alebo má tých 11,6 milióna obyvateľov. Čo sa týka náboženstva, tak katolíkov je 72%, protestantov tvorí 2,3%, ostatných kresťanov 2,8%, je tu aj 7% moslimov a dokonca až 20% sa potom radí k tým iným vierovýznaniam alebo aj ateistom, vrátane teda ateistov a Belgicko bolo od 16. storočia pod Španielskou a potom aj Habsburskou a napokon aj Napoleonskou nadvládou. 15 rokov mu vládli holandskí panovníci, teda najmä William I. Oranžský a potom až v rokoch 1830 až 1831 získalo Belgicko nezávislosť ako konštitučná a dedičná monarchia, ktorej vládol Leopold I. Sasko-Koburský. Vidíme teraz aj ten krásny pohľad na tieto záhrady a na to okolie zámku. Zatiaľ, čo Svätý Otec s jeho veličenstvom belgickým kráľom sa presunuli do toho Salónika, kde budú mať túto súkromnú návštevu. My čakáme na tieto obrázky, ktoré sme vám chceli ponúknuť. Aj z podpisu práve tej čestnej knihy z výmeny osobných darov. V prípade, že nebudeme mať tieto obrázky práve z tejto súkromnej návštevy, na chvíľu sa potom budeme musieť rozlúčiť a prihlásime sa opäť o 10. hodine, kedy budeme spoločne sledovať priamy prenos o stretnutia s predstaviteľmi občianskej spoločnosti, verejného života a s predstaviteľmi diplomatického zboru. Vážení diváci, tak opäť sa vám hlásime s priamým prenosom, tentokrát zo stretnutia s predstaviteľmi občianskej spoločnosti. Stále sme na zámku Leken, nedaleko hlavného mesta Belgická Bruselu. Svätý Otec absolvoval zdvorilostné návštevy s jeho veličenstvom belgickým kráľom Filipom Leopoldom, Lodevíkom Máriom a s jeho manželkou Matildou, aby sa po tomto stretnutí, ktoré možno práve v týchto chvíľach končí, sa presunuli spoločne všetci do tejto veľkej sály, kde sú už prítomní predstavitelia toho verejného života, sú to politické, náboženské autority, podnikatelia, zástupcovia občianskej spoločnosti a kultúry, približne 300 ľudí, ktorí sa dnes zhromaždili v tejto veľkej sále, vo veľkej galérii, takto sa nazýva táto sála v rámci tohto komplexu rezidencie belgického kráľa. Počas zdvorilostnej návštevy Svätý Otec vždy aj podpisuje čestnú knihu, potom dochádza k výmene osobných darov
Takisto kráľovská rodina sa predstavila svätému otcovi. Spolu majú 4 deti, kráľ Filip a kráľovna Matilda. Vstupujú teraz jeho veličenstva svätý otec práve do tejto sály. Budeme spoločne sledovať tento priamy prenos. Chcem len ešte pripomenúť, že kráľ Filip Leopold sa narodil v roku 1960 ako najstarší syn kráľa Alberta II. A Pauli Rufo z Kalabrie. Študoval aj na College San Michael, San Michael Etterberg v rokoch 1978 až 1981. Potom navštevoval aj Belgickú kráľovskú vojenskú akadémiu. V štúdiu pokračoval na Trinity College v Oxforde a získal titul Master of Arts, magister umenia v odbore politológia v Kalifornii na Stanforde. Po smrti kráľa Buduji na 31. júla 1993 a nástupe jeho otca na trón sa Filip stal korunným princom a dostal titul vojvoda brabantský. Na trón nastúpil 21. júla 2013 po abdikácii svojho otca. My si budeme môcť vypočuť oba prejavy, prejav najprv belgického kráľa a potom aj svätého otca pápeža Františka. Drahý svätý otec, je pre mňa veľkou radosťou, že vás môžem privítať tu medzi nami takmer 30 rokov po návšteve pápeža Jana Pavla II. Vaše apoštolské poslanie zdedené po svätom Petrovi je napísané, je zapísané vo veľkej kresťanskej tradícii. Je tiež odrazom vašej významnej osobnosti. Uvedomujúci trápenie nášho sveta, ste do centra svojho povolania postavili boj proti všetkým formám nespravodlivosti. Vaše slova, úvahy a činy prinášajú nádej a svetlo na okraj veľkej ľudskej rodiny. Vaša nedávna cesta do juhovýchodnej Ázie je toho príkladom. Vaše posolstvo života, ktoré adresujete celému ľudstvu, sa dostáva k najchudobnejším a najodľahlejším ľuďom, k tým, ktorých najviac postihli klimatické zmeny a vojny. Podporujeme vaše úsilie, pretože len mier môže priniesť rast, vzdelanie, zdravotnú starostlivosť a sociálnu spravodlivosť. Svätý Otče, nekompromisne ste odsúdili nevýslovnú tragédiu sexuálneho zneužívania v cirkvi. Prijali ste konkrétne opatrenie na boj proti tomuto odpornému násiliu. S deťmi sa veľmi zle zaobchádzalo, boli poznačené na celý život. To isté platí aj pre obete nútených adopcií. Trvalo to tak dlho, kým bolo ich volanie vypočuté a uznané. Trvalo tak dlho, kým sa našla cesta, aby sa napravilo nenapraviteľné. Sme si vedomi úsilia belgickej cirkvi pracovať v tomto smere. Úsilia, v ktorom treba pokračovať s odhodlaním a neúnavne. Svätý Otec, váš život a konanie sú založené na sebadarovaní.
neunavne pracujete pre náš spoločný domov, pre našu planetu Zem, pre integrálny rozvoj každého z nás, pre dialog medzi filozofickými, duchovnými a náboženskými koncepciami. Très Saint-Père, vous dénoncez à juste titre ce que vous appelez lucidement. Svätý Otec, správne ste odsúdili to, čo jasne nazývate treťou svetovou vojnou po častiach. Vo vás, Svätý Otec, vidíme pútnika, ktorý prináša univerzálne posolstvo mieru, zmierenia a spravodlivosti. Pripomínate nám, že povolaním každého človeka je byť milovaný a milovať. Táto humanistická duchovná vízia bola vždy víziou Univerzity v Louvain, ktorej 6. výročie oslavujeme a ktorá vás priviedla medzi nás. Viem, ako radi sa s vami zajtra, pozajtra stretnú študenti a ich pedagogovia a podelia sa s vami o svoje starosti i radosti. Mobilizácia v súvislosti s veľkými výzvami, ktoré sú pred nami, je hlboko v súlade s hodnotami univerzít v Louvain. Svätý Otec, belgický ľud je štedrý a pohostinný. Tieto vlastnosti charakterizujú aj našu veľmi aktívnu občiansku spoločnosť, ktorej mnohí predstavitelia sú tu prítomní. Táto občianska spoločnosť intenzívne prispieva k boju proti nespravodlivosti a vylúčeniu. Ako by sme tu nemohli pripomenúť postavu otca Damiana, ktorý položil svoj život za sociálne vylúčených, naďalej je pre nás všetkých príkladom. Svätý Otec, želáme vám, aby ste počas svojho pobytu mohli spoznať štedrosť Belgičanov. Santissimo Padre, a nome di questo popolo generoso. Svätý Otče, v mene tohto štedrého ľudu vás srdečne vítam. Mohli sme počuť v prejave pána prezidenta niekoľko jazykov, zaznela aj valončina, flámčina, nemčina. Úradnými jazykmi sú francúzština, holandčina, nemčina v tejto krajine. Posledná veta bola povedaná aj po taliansky belgickým kráľom Filipom. My si teraz vypočujeme už prejav Svätého Otca. Vôbec prvý, ktorý zaznieva v Belgicku počas tohto stretnutia s predstaviteľmi občianskej spoločnosti. Tak ešte zrejme aj slova pána premiéra, ak som... Áno. Slova predsedu vlády takisto, ktoré zaznejú. Vaše veličenstvá, dámy a páni, vaša sveto, Svätý Otec, vítam vás v Belgicku. Od poslednej návštevy hlavy katolíckej cirkvi v našej krajine uplynulo 30 rokov. Váš záväzok k mieru a vzájomnému porozumeniu medzi rôznymi kultúrami je naozaj veľmi cenená. Je cenený tento váš záväzok. Naša spoločnosť je založená na rešpekte a dialogu medzi rôznymi komunitami. V tejto historickej chvíli, keď sa zdá, že medzi komunitami prevláda odstup, si uvedomujeme, že dialog zohráva zásadnú a nevyhnutnú úlohu. Je našou povinnosťou ponúknuť našim občanom budúcnosť, ktorá nebude založená na strachu a nedôvere, ale na solidarite a vzájomnom rešpekte. Belgicko, ktoré je absolútne presvedčené o prvoradosti týchto univerzálnych hodnôt, preberá svoju zodpovednosť. Naša činnosť je zameraná na budovanie svetového poriadku založeného na ľudských právach a spravodlivosti. Vojna na Ukrajine nám pripomína krutú realitu, že mier sa takto len ťažko dosiahne. A remeselníci mieru, tí budovatelia mieru, musia viac ako kedykoľvek predtým preukázať odhodlanie. Belgicko podporuje ukrajinský ľud a s presvedčením kráča po jeho boku. A my budeme naďalej podporovať a presadzovať toto úsilie o mier a
bezpečnosť. Konflikt na Blízkom východe dobre ilustruje dôsledky sebaobrany, ktorá porušuje medzinárodné právo. Vládne len zákon silnejšieho. Existuje cesta von. Je však neoddeliteľne spojená s prepustením rukojemníkov a návratom k dôstojným životným podmienkam pre obyvateľov Gazy. Vojna je pre ľudstvo vždy porážkou. Vaša svetosť, Belgicko sa od návštevy vášho predchodcu výrazne zmenilo. V priebehu niekoľkých desaťročí sa spiritualita mnohých Belgičanov postupne menila. Rôzne náboženské komunity žijú v našej sekularizovanej spoločnosti pokojne vedľa seba. Cirkev má svoje miesto v našich dejinách a zvykoch, v našich sviatkoch a v našej kultúre. Viera poskytuje podporu mnohým ľuďom. Nemôžeme však ignorovať bolestivé rany, ktoré existujú v katolíckej komunite a občianskej spoločnosti. Početné prípady sexuálneho zneužívania a nútených adopcií podkopali ich dôveru. Belgická cirkev sa zasadzuje za spravodlivý a nestranný prístup. Pred nami je však ešte veľmi dlhá cesta. Cirkevní služobníci pracujú s presvedčením a s láskou. Ak sa však niečo pokazí, nie je možné to zakrývať. Poškodzuje to cennú prácu všetkých zaangažovaných. A preto dnes slova nestačia. Sú potrebné konkrétne skutky, konkrétne kroky. Obete zneužívania musia byť vypočuté, musia zaujať centrálne miesto. Majú právo na pravdu. Nespravodlivosť treba uznať. A spravodlivosť musí nastať. Je to nielen morálna povinnosť, ale aj nevyhnutný krok na opätovné získanie dôvery. Prioritou je ľudská dôstojnosť a nie záujmy inštitúcií. Aby sa cirkev mohla pozerať do budúcnosti, musí si ujasniť svoju minulosť. Vaša svetosť, mnohí veriaci s veľkým očakávaním sa tešili na váš príchod. Vaša návšteva môže inšpirovať k budovaniu mostov a povzbudiť náboženstva v snahe o jednotu. Belgičania vás vyzývajú, aby ste sa zamysleli nad výzvami modernej spoločnosti. Dúfam, že vaša vítaná návšteva v našej krajine prinesie nové poznatky. Ďakujem vám. A teraz už nasledujú slova svätého otca, ktoré odznejú v tejto chvíli. Vaše veličenstva, pán premiér, bratia, biskupy, vážené autority, dámy a páni, ďakujem jeho veličenstvu za srdečné privítanie, milý pozdrav
Som veľmi rád, že môžem navštíviť Belgicko. Keď človek myslí na túto krajinu, evokuje to zároveň niečo malé i veľké. Západnú a zároveň centrálnu krajinu, ako by to bolo bijúce srdce obrovského organizmu. Pomery a poradie veľkosti sú skutočne klamlivé. Belgicko nie je veľmi veľký štát, ale jeho zvláštna história spôsobila, že bezprostredne po skončení druhej svetovej vojny sa unavené a vyčerpané národy Európy, ktoré sa vydali na vážnu cestu pacifikácie, spolupráce a integrácie, pozerali na Belgicko ako na prirodzený domov hlavných európskych inštitúcií. Vzhľadom na to, že sa nachádzalo na zlomovej línii medzi germánskym a latinským svetom, hraničilo s Francúzskom a Nemeckom, ktoré najviac stelesňovali nacionalistické protiklady, ktoré boli základom konfliktu, javilo sa ako ideálne miesto, takmer akoby syntéza Európy, z ktorej sa malo vychádzať pri jej fyzickej, morálnej a duchovnej obnove. Dalo by sa povedať, že Belgicko je mostom medzi kontinentom a britskými ostrovmi, medzi germánskymi a francúzsky hovoriacimi oblastiami, medzi juhom a severom Európy. Mostom, ktorý umožňuje rozširovať zhodu a ustupovať sporom. Mostom, kde sa každý človek so svojím vlastným jazykom, mentalitou a presvedčením stretáva s druhým človekom a volí si reč, dialog a zdieľanie ako prostriedky na nadviazanie vzťahov. Miesto, kde sa človek učí, že jeho vlastná identita nie je modlou ani bariérou, ale je pohostinným priestorom, z ktorého možno odísť a do ktorého sa možno vrácať. Kde možno podporovať platné výmeny a spoločne hľadať nové rovnováhy, budovať nové syntézy. Belgické mostom, ktorý podporuje obchod, spája civilizácie, vytvára dialog medzi nimi. Mostom, ktorý je nevyhnutný na budovanie mieru a na odmietanie vojny. Človek potom chápe, aké veľké je malé Belgicko. Človek chápe, ako ho Európa potrebuje, aby si pripomenula svoju históriu, ktorú tvoria národy a kultúry, katedrály a univerzity, úspechy ľudského dôvtipu, ale aj mnohé vojny a vôľa po nadvláde, ktorá sa niekedy stala kolonializmom a vykorisťovaním. Európa potrebuje Belgicko, aby pokračovala na ceste mieru a bratstva medzi svojimi národmi. Táto krajina pripomína všetkým ostatným, že keď sa na základe najrôznejších a neudržateľných výhovoriek začnú nerešpektovať hranice a zmluvy a ponechá sa tvorba práva na zbrane, pričom sa vyvracia platné právo, otvorí sa Pandorina skrinka. A všetky vetry začnú prudko fúkať, otriasajú domom a hrozia jeho zničením. V tomto historickom okamihu myslím si, že Belgicko má veľmi, veľmi dôležitú úlohu. Sme svedkami vojny, ktorá je takmer svetová vojna. Zmierenie a pokoj v skutočnosti nie sú víťazstvom, ktoré sa dosahuje raz a navždy, ale skôr sú neustálou úlohou a poslaním, ktoré
treba pestovať, teda zmierenie a pokoj stále treba pestovať. Treba sa o ne starať s húževnatosťou a trpezlivosťou. V skutočnosti, keď sa ľudia prestanú rozpamätávať na minulosť a keď si ľudia prestávajú pamätať minulosť a nechajú sa ňou poučiť, majú nepríjemnú schopnosť znovu padnúť aj po tom, čo sa konečne vzchopili. Zabudnú na utrpenie a strašné náklady, ktoré zaplatili predchádzajúce generácie. To je zaujímavé, že tu niekedy tá pamäť nefunguje. Že sú iné síly, ktoré aj v spoločnostiach vždy upadáme akoby do tých istých chýb, robíme tie isté chyby, nepoučíme sa z minulosti. V tomto zmysle je Belgicko pre pamäť európskeho kontinentu cennejšie ako kedykoľvek predtým. Poskytujete už nespochybniteľné argumenty na to, aby sa neustále a včas vyvíjala kultúrna, sociálna a politická činnosť, ktorá je odvážna a rozvážna a ktorá vylučuje budúcnosť, ktorej sa myšlienka prax vojny opäť stanú reálnou možnosťou s katastrofálnymi dôsledkami. Dejiny, ako vieme, tá učiteľka života, magistra Vite, dejiny, ktoré sa príliš často nepočúvajú, z Belgicka vyzývajú Európu, aby sa vrátila na správnu cestu, aby znovu objavila svoju pravú tvár, aby znovu investovala do budúcnosti otvorením sa životu, nádeji, aby porazila demografickú zimu a peklo vojny. To sú dve kalamity v týchto chvíľach. Peklo vojny, to vidíme, ktorá sa mení takmer na svetovú vojnu a potom aj teda demografická zima. Musíme byť prakticky v tento smere. Mať deti. Mať deti. Katolická cirkev chce byť prítomnosťou, ktorá svedectvom viery v zmŕtvychvstalého Krista ponúka jednotlivcom, rodinám, spoločnostiam a národom starobilú a stále novú nádej. Prítomnosťou, ktorá pomáha každému čeliť výzvam a skúškam bez ľahkého nadšenia alebo pochmúrneho pesimizmu. Ale s istotou, že človek, ktorý je milovaný Bohom, má večné povolanie budovať pokoj a dobro, a nie je odsúdený na rozpad a ničoto. S pohľadom upretým na Ježiša, cirkev vždy spoznáva samu seba ako učeničku, ktorá s bázňou a chvením nasleduje svojho učiteľa, s vedomím, že je svätá, nakoľko je ním stvorená. A že zároveň je aj krehká a nedostatočná, je svätá a hriešnica, oba tieto aspekty. Teda, že je aj nedostatočná vo svojich údoch, v ľuďoch, nikdy nie je úplne primeraná zverenej úlohe, ktorá ju vždy prevyšuje. Ohlasuje novosť, ktorá dokáže naplniť srdcia radosťou a prostredníctvom skutkov lásky a nespočetných svedectiev lásky k blížnemu sa snaží ponúknuť konkrétne znamenia a dôkazy lásky, ktorá ju poháňa. Žije však aj v konkrétnosti kultúr a mentalit tej ktorej doby, ktoré pomáha formovať alebo ktoré niekedy nejako pretrpí a nevždy chápe a žije evanjeliové posolstvo v jeho čistote a úplnosti. Cirkev je hriešnica. Je svätá a je hriešna. V tejto večnej koexistencii medzi
svetlom a tieňom alebo medzi svetosťou a hriechom. V tejto koexistencii svetla a tieňa žije cirkev, často s výsledkami veľkej veľkorysosti a nádhernej obetavosti. A niekedy, bohužiaľ, s výskytom bolestivých proti svedectiev. Mám na mysli dramatické udalosti zneužívania detí, o ktorom hovoril aj predseda vlády. O tejto rane, ktorú cirkev rieši rozhodne a tvrdo, počúva a sprevádza zranených tých, ktorým bolo ublížené. Realizuje kapilárny preventívny program na celom svete. Tento preventívny program. Bratia a sestry, to je hanba. Hanba, ktorú dnes všetci, za ktorú sa musíme všetci ospravedlniť a poprosiť o odpustenie. Je to zahambenie z tých mnohých zneužívaní na maloletých a pomyslíme na pomyslíme si na neviniatka, že čo urobil ten Herodes s neviniatkami, ale dnes je to tá istá cirkev, ktorá je tento zločin. Žiaľ, cirkev sa musí za to hambiť a musí prosiť o odpustenie a snažiť sa vyriešiť túto situáciu s pokorou, s kresťanskou pokorou a všetky prostriedky vynaložiť na to, aby sa to už viacej nedialo. Niekto mi hovorí, vaša svetosť, veď podľa štatistík veľká väčšina zneužívania sa deje aj v športe, alebo v kultúre, alebo v rodinnom spoločenstve. Ak by bol len jeden prípad v cirkvi, tak je to dostatočný dôvod na to, aby sme sa hanbili a prosili o odpustenie. To je tá naša hanba, naše zahambenie a naše pokorenie, naše poníženie. Zarmutil ma iný fenomén, fenomén nútených adopcií, ku ktorému dochádzalo aj tu v Belgicku v 50. a 70. rokoch 20. storočia. V týchto palčivých príbehoch sa miešalo trpké ovocie zločinu a priestupkov s tým, čo bolo žiaľ šírené vo všetkých vrstvách spoločnosti. Takže tí, ktorí podľa nej konali, s čistým svedomím verili, že konajú dobro, a to tak dieťaťa ako aj matky. Rodina a ostatní spoločenskí aktéri vrátane cirkvi si často mysleli, že na odstránenie negatívnej stigmy, ktorá v tých časoch žiaľ postihovala nevydatú matku, slobodnú matku, je pre dobro oboch, matky aj dieťaťa. Je vhodnejšie, aby bola adoptovaná. Vyskytli sa dokonca aj prípady, keď niektoré ženy nemali možnosť vybrať si, či si dieťa nechajú, alebo ho dajú na adopciu. A to sa deje dnes. V niektorých kultúrach. V niektorých krajinách. Ako nástupca apoštola Petra sa modlím k Pánovi, aby cirkev v sebe vždy našla silu objasňovať a neprispôsobovať sa dominantnej kultúre. Aj keď táto kultúra používa, manipulujúc nimi hodnoty pochádzajúce z Evanjelia a vyvodzuje z nich neprimerané závery, ktorých ťažkým dôsledkom je utrpenie a vylúčenie. Modlím sa, aby vodcovia národov pri pohľade na Belgicko a jeho históriu vedeli sa z nej poučiť a ušetrili tak svoje národy nekonečných nešťastí a smutku. Modlím sa, aby vládcovia vedeli prevziať zodpovednosť, riziko a česť mieru a vedeli odvrátiť nebezpečenstvo potupu a absurditu vojny. Modlím sa, aby sa báli súdu svedomia
dejín a Boha. A obrátili svoje oči a srdcia a vždy kládli na prvé miesto spoločné dobro. V tejto chvíli, keď sa ekonomika veľmi rozšírila a rozvíja sa, chcel by som zdôrazniť, že v nejakej krajine alebo v niektorých krajinách investície, ktoré najviac vynášajú, žiaľ, sú zbrane. Vaše veličenstva, dámy a páni, motto mojej návštevy vo vašej krajine znie En route avec espérance. To ma nutí zamyslieť sa nad tým, že nádej je s veľkým N. A hovorí, že nádej nie je niečo, čo si nesiete v ruksaku na cestu. Nie. Nádej je Boží dar. Je to ten najpokornejší dar, najpokornejšia čnosť, ale tá, ktorá nikdy nesklame. Nádej, ktorá nikdy nesklame, ktorá nikdy nezahambuje. Je to Boží dar, ktorý nesieme si vo svojom srdci. A tak chcem zanechať toto želanie vám, všetkým mužom a ženám, žijúcim v Belgicku. Nech vždy prosíte o tento dar, proste Ducha Svätého, o dar nádeje. A príjmite ho, aby ste spolu s nádejou kráčali po ceste života a dejín. Ďakujem. Milí diváci, vypočuli sme si všetky tie prejavy najprv belgického kráľa, potom aj predsedu vlády Belgická a samozrejme Svätého Otca. Nasleduje ešte spoločná fotografia, potom jeho veličenstva vyprevadia Svätého Otca, ktorý z tohto krásneho zámku Leken opäť smeruje na apoštolskú nunciatúru, kde bude mať súkromný obed, potom krátky odpočinok, aby sa v poobednejších hodinách o 16. hodine svätý otec už pomaly presunul ku katolíckej univerzite v Leuven. Teda opäť cesta autom čaká svätého otca zhruba 27 kilometrov, sa presunie z Bruselu do Leuven a tam na pôde katolíckej univerzity sa svätý otec stretne s univerzitnými pedagógmi. My vám prinesieme tento priamy prenos dnes v poobednejších hodinách o 16. hodine a 30. minúte. Svätý Otec v závere svojho prejavu vyjadril aj toto prianie nádej, aby sme prosili o tento Boží dar. Je to krásne zobrazené aj v logu, ktoré symbolizujú, charakterizujú túto návštevu Svätého Otca. Pozrame sa na toto logo. Naozaj vidíme, že toto logo je vlastne mapa Belgická, po ktorej kráčajú ľudia v strede so Svätým Otcom. Tá biela postava je práve pápež František. Vidíme tam aj ľudí rôznych vekov, rôznych veľkostí a rôznych farieb. Tie farby znamenajú kultúry. Zase tá veľkosť postav znamená ich rôzny vek. Svätý Otec teda bielej farb, bielom uprostred, ktorý kráča s nami a motom je teda vo francúzštine tento výraz En route avec espérance, teda na ceste s nádejou, rezonuje ako výzva kráčať spoločne po ceste, ktorá je históriou celej krajiny, ale aj evanjelium je tou cestou Ježiša Krista, našej nádeje.
tejto chvíli sa vám chcem poďakovať za pozornosť, vážení diváci. Stretneme sa teda po obede, pohľadom ešte na tento krásny neogotický zámok Leken. Sa s vami lúčime a tešíme sa na najbližší priamy prenos dnes o 16:30 z mesta Louvain z Katolíckej univerzity, kde sa Svätý Otec stretne s pedagógmi tejto univerzity. Príjemné popoludne, vážni televízni diváci. Sprevádzame svätého otca Františka na jeho 46. apoštolskej ceste v Luxembursku a v Belgicku. Toto je druhý deň návštevy pápeža Františka, ktorý včera večer priletel do Bruselu. Má už za sebou zdvorilostné návštevy. Priniesli sme vám dnes v priamom prenose z krásneho zámku Leken aj priamy prenos o stretnutia s predstaviteľmi verejného života, občianskej spoločnosti. A teraz sa Svätý Otec presunul do mesta, ktoré sa nazýva Louvain, alebo môžeme po slovensky preložiť ako mesto Lovaň. Mesto, ktoré je 26 kilometrov vzdialené od Bruselu a sme v oblasti, alebo v regióne, v provincii Flámsko, flámsky Brabant doslova. Nachádzame sa v tomto regióne, teda Flámsko, v strede Belgicka. Aj pohľad na toto mesto, ktoré má 104 000 obyvateľov a ktoré je známe najmä najstaršou katolickou univerzitou na svete. A tam práve dnes prichádza Svätý Otec, aby sa stretol s univerzitnými pedagógmi, s profesormi. A my vám prinášame tento priamy prenos a pozývame vás k jeho sledovaniu. Teda mesto Lovaň sa preslavilo touto univerzitou a prvýkrát sa aj mesto objavuje v dokumentoch z roku 884, keď ho obliehali Normani. V nasledujúcich 10 ročiach mesto zažilo aj prudký rozvoj, ktorý už v 11. storočí priviedol k tomu, že sa stal najdôležitejším obchodným centrom Brabantského vojvodstva. Ale tá najväčšia sláva je spojená už so spomínanou katolickou univerzitou, najstaršou na svete, ktorú v roku 1425 založil francúzsky princ Jan Burgundský so súhlasom pápeža Martina V. Nieslo vtedy toto štúdium názov Studium Generale Lovaniense z latinčiny. Toto mesto potom utrpelo aj značné škody počas prvej aj druhej svetovej vojny. Počas nemeckej invázie v roku 1914 bolo mesto, aj teda univerzita samotná, vypálená. Bola vypálená teda slávna univerzitná knižnica, sieň textilných robotníkov. Pripomínam len, že Svätý Otec je druhým pápežom, ktorý navštevuje Belgicko. Svätý Ján Pavol II tu bol v máji v roku 1985, aby potom o 10 rokov sa opäť sem Ján Pavol II vrátil v rámci apoštolskej cesty, ktorá sa konala v júni 1995, ale teda je to už takmer 30 rokov, čo hlava katolíckej cirkvi nebola v týchto končinách v Belgicku. Katolícka univerzita si pripomenie teda 600 rokov v tomto akademickom roku, 600 rokov od založenia. Považuje sa za flámsku univerzitu. Vznikla však aj rozdelenie v dôsledku národnostnej schizmy na pôvodnej pôde historickej katolíckej univerzity v Lovani z roku 1968. Zostala na tom istom mieste, zatiaľ čo tá druhá časť, tá valonská alebo frankofónna časť univerzity sa musela presťahovať do novopostaveného mesta, ktoré by sme mohli povedať, to mesto je Nová Lovaň alebo Louvain-le-Neuve, 20 kilometrov na juh od Bruselu.
Je to určite pôsobí. Vidíme svätého otca v tom bielom aute hneď v popredí, ktorý sa približuje práve na toto miesto Katolíckej univerzity v Lovani a môžeme sa pozrieť aj tak hlbšie do histórie, že vďaka spomínanému pápežovi Martinovi 5. v 9. decembra 1425 a vďaka jeho bule s názvom Sapientiae Imarce Sibillis táto bula dala práve vznik tejto katolíckej univerzite už v tom 15. storočí, samozrejme potom s podporou Jána 4. vojvodu Brabantského a mestského duchovenstva v tej dobe. Univerzitu pôvodne tvorili 4 fakulty, fakulta humanných vied, kanonického práva, občianskeho práva a medicíny. V roku 1432 pápež povolil aj pridanie teologickej fakulty. O niečo viac ako 100 rokov po založení univerzity už bolo okolo 2000 študentov na fakulte a na univerzite, teda na univerzite, a medzi nimi aj veľké osobnosti, ako napríklad humanista Desiderius Erasmus, ktorý v tomto meste Louvain zostal niekoľko rokov a prispel k rozvoju mladej univerzity. Zaslúžil sa aj o vydanie slávneho diela Thomasa Mora Utopia, dielo, ktoré vyšlo v Louvain v tomto meste v roku 1516. Erasmus sa tiež podielal aj na založení trojjazyčného kolegia. Učila sa gréčtina, latinčina aj hebrejčina. Sa pozeráme na svätého otca, ako vystupuje z vozidla a o malú chvíľu ho privíta na pôde univerzity pán rektor Luke Sayce, ktorý je teda rektorom tejto univerzity v roku 2017. Teraz ho pozdravuje, bude prítomný ďalej aj pán arcibiskup diecézy Malin Brusel ako veľký kancelár tejto univerzity a potom aj ministerský predseda Flámska, aj guvernér provincie a starosta mesta Lovaň. Mali by sa všetci presunúť potom do propagačnej sály na prvom poschodí, kde sa bude konať toto naše stretnutie. Tomu rozdeleniu univerzity na tú flámsku a frankofónnu časť alebo valonskú časť došlo v roku 1968. Len pre vašu zaujímavosť, vážení diváci, že dnes má univerzita viac ako 60 000 študentov, ktorí sú rozmiestnení v rôznych areáloch v meste aj mimo neho a spolu s univerzitnými nemocnicami zamestnáva v každej oblasti takmer 10 000 zamestnancov. Poslaním univerzity, ktorá samozrejme vychádza aj z kresťanského pohľadu na človeka aj na svet, tým hlavným poslaním je slúžiť ako miesto otvorenej diskusie o sociálnych, filozofických a etických otázkach, ako slúži ako centrum kritického myslenia v spoločnosti. Najmä dnes, keď hovoríme, že koľko je na svete informácií, tak škola možno práve, alebo univerzita slúži práve na to, aby nás učila tomu kritickému mysleniu, aby sme si dnes dokázali vyselektovať z množstva informácií a žiaľ aj dezinformácií práve to, čo je pre nás život podstatné. Vedeli jednak rozlišovať a vybrať si vďaka kritickému mysleniu to, čo je pre nás osožné, čo nám pomáha zorientovať sa, správne rozlíšiť aj dobro od zla.
sa pozeráme už teda ako všetci prítomní záujmu o malú chvíľu miesto v tej propagačnej sále, kde bude nasledovať toto dôležité stretnutie. Pripomínam naozaj, že v tomto akademickom roku táto katolická univerzita v Lomani si pripomína 6. narodeniny, 6. výročie od svojho založenia. Vidíme aj to číslo vlastne na obrazovke pred nami, na tej stene, kde projektor nám ponúka k nahliadnutiu a takisto je názov, ktorý je tam, že poznanie nepozná koniec, že teda stále človek aj počas stáročí sa rozvíja aj mentálne, aj duchovne, aj intelektuálne a mal by sa rozvíjať aj ľudský. To sú tie také 3-4 druhy formácie, ktoré spomíname: ľudská, duchovná, intelektuálna, permanentná formácia človeka. Potleskom vítajú svätého otca, ktorý tiež necháva krátky citát alebo krátky pozdrav v tejto čestnej knihe univerzity. Je tu určite tiež historický okamih, že pápež František teda po takmer viac ako 29, po 30 rokoch môžeme povedať od návštevy Jana Pavla II. Prichádza ako hlava katolíckej cirkvi aj na pôdu práve tejto katolíckej univerzity. My budeme miestami počuť aj krásny polyfonický spev v podaní študentov univerzity. Svätého otca privíta následne rektor. Bude nasledovať aj krátka prezentácia k výročiu univerzity, ktorá už je pripravená na tom projektore. Bude sa premietať aj na stenu auly, v ktorej sa nachádzame, a bude premietané potom aj video o pomoci utečencom, pretože to je tiež jeden z hlavných aspektov univerzity, ktorá okrem toho, že učí študentov kritickému mysleniu a tomu intelektuálnemu rozvoju, učí ich najmä aj službe núdznym a chudobným a takisto utečencom. Budú nasledovať niektoré také video záznamy niektorých utečencov. No potom samozrejme dôležité bude príhovor svätého otca, ktorý si chceme spoločne vypočuť, a požehnanie v závere, odovzdanie osobných darov. A po stretnutí by mal svätý otec pozdraviť aj niekoľko stoviek, až snáď až možno tisícov pútnikov na námestí Grotemarkt. Naozaj veľké množstvo ľudí tam má byť zúčastnených, aby pozdravili svätého otca. Je to také veľké trhovisko na hlavnom námestí v Lovani. Možno sa nám naskytne taký pohľad na ten exteriér, kde je veľa majestátnych budov, aj v takej brabantskej gotike, ako trojposchodová radnica, alebo potom ďalšie nádherné budovy. Že svätý otec píše aj text, ktorého znenie teda neviem presne, čo píše, ale je to aj taký určitý naozaj znak toho, že je to vzácny okamih mať hlavu katolíckej cirkvi na návšteve krajiny a zvlášť aj na pôde tejto katolíckej univerzity, najstaršej na svete. Medzi účastníkmi na tomto stretnutí, ako som spomínal, je pán rektor Luke Seis, potom aj arcibiskup Malin Bruselu tejto diecézy, ktorý je ako veľký kancelár univerzity, potom ministerský predseda Flámska, guvernér provincie, no a starosta mesta Lovaň.
Svätý Otec nechal zápis do tejto čestnej knihy univerzity a malú chvíľočku teda si vypočujeme privítanie z úst rektora univerzity. Ešte predtým snáď aj nejaký polyfonický spev, ktorý nám zaznie. Buon pomeriggio, Santità. Príjemné popoludne, vaša svetosť, v mene Katolíckej univerzity v Lovani, v mene pána rektora Luca Seisa, vás chceme srdečne privítať. Sme veľmi poctení vašim príchodom do našej krajiny, aj do našho mesta a práve na túto našu univerzitu. Sme veľmi šťastný, že ste aj zdravotne v poriadku. Geachte aanwezigen, aan u allen ook een heel hartelijk welkom. Zes eeuwen zullen er straks verstreken zijn sinds 9 december 1425. De dag waarop paus Martinus de Vijfde zijn bul uitvaardigde. De Leuvense Universiteit is daarmee de oudste nog bestaande. Všetkých vás srdečne vítam tu v Lovani. Vaša návšteva prichádza v historickom okamihu, čo skoro oslavíme 6. výročie založenia našej univerzity. Univerzity, ktorá sa vyvinula na kresťanských základoch západnej Európy v 15. storočí. Univerzity, ktorá odolala premenám času, prežila spoločenské náboženské otrasy a stále a vždy sa snaží o vzájomné obohacovanie ľudského rozumu a predpoklad transcendencie. V roku 1985 emeritný rektor de Sommer počas návštevy pápeža Jana Pavla II. Vyzval k slobode pohybu. Poznatky, ktoré naši vedci postupne získavajú, sa často nachádzajú v šedej zóne medzi poznaním a nepoznaním. Formujú sa s plným vedomím, že ešte nevedia všetko a určite nevedia nič definitívne. Toto námahavé hľadanie čiastočnej a predbežnej pravdy niekedy sprevádzajú predpoklady, ktoré sa ukážu ako nesprávne objavy, ktoré niekedy vedú nedorozumeniam. Vypočujeme si aj niektoré hudobné úryvky Kyrie z svätých omší. Veľký potlesk aj pre kapelu Bratensis, ktorá nám ponúkne tento polyfonický spev.
A teraz si už vypočujeme slova pána rektora univerzity, Luka Sejsa, ktorý je rektorom od roku 2017. Van harte welkom. Svätý otec, srdečne vás vítam v Lovani. Vaša návšteva prichádza v historickom okamihu, čo skoro slavíme 6. výročie založenia našej univerzity. Univerzity, ktorá sa vyvinula na kresťanských základoch západnej Európy v 15. storočí. Univerzity, ktorá odolala premenám času, prežila spoločenské a náboženské otrasy a stále a vždy sa snaží o vzájomné obohacovanie ľudského rozumu a predpoklad transcendencie. V roku 1985 emeritný rektor de Sommer počas návštevy pápeža Jana Pavla II. Vyzval k slobode pohybu. Poznatky, ktoré naši vedci postupne získavajú, sa často nachádzajú v šedej zóne medzi poznaním a nepoznaním. Formujú sa s plným vedomím, že ešte nevedia všetko a určite nevedia nič definitívne. Toto námahavé hľadanie čiastočnej a predbežnej pravdy niekedy sprevádzajú predpoklady, ktoré sa ukážu ako nesprávne, a objavy, ktoré niekedy vedú k nedorozumeniam. Skúmanie nových ciest zo sebou skutočne prináša riziko, že sa stratíme. Ale ako povedal Tolkien, nie všetci, ktorí blúdia, sa stratia. Teda táto sloboda blúdenia, hľadania, mám to zmysle. Dnes už našťastie nie je sloboda pohybu predmetom sporu. Dnes sme nezávislou univerzitou, ktorá je zakorenená v kresťanských hodnotách a inšpirácii. Naša vedecká práca je otvorená, bez predsudku a bariér. Práve v tejto nezávislosti možno spočíva naša najväčšia hodnota pre cirkev. Naša univerzita môže byť kritickým partnerom, miestom otvorenej diskusie o etických, sociálnych a filozofických otázkach, centrom kritickej a spravodlivej reflexie, ktorá inšpiruje, ale aj vyzýva katolickú komunitu. Stredisko reflexie, ktoré sa odváži vyzvať spoločnosť aj na základe tohto kresťanského svetonázoru. To je to, čo je potrebné. Prichádzate k nám v čase, keď toľko ľudí hľadá zmysel a odpovede, v čase rastúcej neistoty, geopolitických zmien a nových konfliktov, tlaku na ekológiu a klímu, technologické revolúcie, polarizácie obrovských migračných tokov a utečencov. Počas svojich mnohých ciest ste sa zaoberali otázkou utečencov. Utečenec z našej doby sa podobá bezdomovkyni, ktorá klope na dvere otca Pánova v Tolstého diele. Pánov zabúda na svoju starosť o Boha a odhodlane sa obracia k blížnemu. A práve v tom blížnom sa stretáva s Bohom. Čo ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Počúvame v Matúšovom evanjeliu 25. kapitole. Alebo klopte a otvoria vám. Počúvame v Matúšovom evanjeliu 7. kapitole. No utečenec klope na naše dvere. Budú mu tieto dvere otvorené? Milióny ľudí boli vyhnaní z domovov v dôsledku politického násilia, zmeny klímy a porušovania ľudských práv. Do konca roka 2023 bolo násilne vysídlených približne 117 miliónov ľudí. Početné porušovanie ľudských práv nie je len základnou príčinou. Príliš často pokračuje počas vysídľovania. Na európskych hraniciach sú súčasťou skúsenosti utečencov príliš často zadržiavanie, policajné násilia, sexuálne vykorisťovanie alebo rozdeľovanie rodín. Táto kumulácia traumy vedie k veľkej psychosociálnej zraniteľnosti. Mnohí utečenci sú postihnutí v základnej dôvere v iných a v predvídateľný, rozumný a zmysluplný svet. Klopu na dvere s naliehavou požiadavkou, aby bola obnovená ich dôvera a dôstojnosť. Toto klopanie na dvere je viac než len žiadosť o milodar.
V hre je spravodlivosť a zodpovednosť. Naše krajiny nie sú morálne neutrálnymi svedkami. Majú povinnosti, ktoré vyplývajú zo zmyslu pre ľudskosť a medzinárodne uznávaného práva, ale aj zo zodpovednosti za násilnú históriu západnej kolonizácie, ktorá prispela k vytvoreniu zlyhavajúcich štátov, umelých hraníc a hospodárskej závislosti. Za výzvou utečencov sa skrýva požiadavka spoločnosti, ktorá sa odváži prehodnotiť a prerozdeliť svoj vesmír. Univerzita aj cirkev fungujú v tejto realite, ktorá nás stimuluje a je pre nás výzvou. Obe počujú to naliehavé klopanie na svoje dvere. Hier en elders in Europa leidt de instroom van vluchtelingen tot scherp en gepolariseerd debat. Prílev utečencov vyvoláva živú a polarizovanú diskusiu. Niektorí obhajujú potrebu širokej solidarity, iní naopak posilnenie hraníc. Príliš často sa utečenec neprezentuje ako obeť porušovania ľudských práv, ale ako hrozba pre naše kultúrne prostredie, prosperitu a dokonca aj bezpečnosť. Po druhej svetovej vojne sme sa dohodli, že štáty by mali obetiam prenasledovania poskytnúť prístup a ochranu, ale dnes sa aj táto zásada spochybňuje. Ako akademická obec sme proti globalizácii ľahostajnosti. Sme proti ideológiám, ktoré ničia rozmanitosť tým, že všeobecnú asimiláciu podmeňujú prijatím. Nachádzame inšpiráciu vo vašich slovách v knihe a vo vašom diele Fratelli Tutti, v encyklike Fratelli Tutti. Človek zabúda, že nie je horšieho odsudzenia, ako je skúsenosť, že nemá korene, že nikam nepatrí. Krajina bude plodná, národ bude prinášať ovoci a bude schopný vytvárať budúcnosť len do tej miery, do akej oživí vzťahy spolupatričnosti medzi svojimi členmi. Do akej vytvorí puta integrácie medzi generáciami a rôznymi spoločenstvami, ktoré ho tvoria, a tiež do akej miery rozbije špirály, ktoré zahmlievajú naše zmysly a stále nás od seba vzdialujú. Ľudia nie sú len susedia, ale bratia a sestry v tej istej spoločnej realite. Cirkev to dokazuje svojim konaním. Celosvetový záväzok voči utečencom počas vášho pontifikátu je skutočne pôsobivý. Mám na mysli sieť Caritas Internationalis, tú priamu pomoc poskytovanú farnosťami a spoločenstvami na celom svete, alebo diplomatickú činnosť cirkvi v krízových oblastiach alebo v ich mene. Naša univerzita nasleduje tento príklad. Spolu s našimi partnermi na globálnom juhu prispievame k budovaniu kapacít prostredníctvom programov ako Scholars at Risk. Hostíme akademikov a študentov v ohrození. Poskytujeme dostupné sprevádzanie utečencom a využívame naše odborné znalosti na liečbu mladých ľudí, ktorí utiekli zo svojej krajiny a majú traumu alebo problémy s duševným zdravím. Naši právnici, odborníci na etiku riešia zložité otázky, ako napríklad právne rámce, ktoré vyjadrujú solidaritu s obeťami porušovania ľudských práv. Ako univerzita svetovej úrovne, ktorá prijíma študentov z celého sveta, sme odhodlaní skúmať dôsledky utečeneckých tokov a príčiny masového úteku zo všetkých týchto krajín. Naša sila spočíva v tom, že vítame každého v komunite, ktorú tvoria rôzne náboženské a filozofické skupiny bez vyznania. Univerzita sa zavezuje k otvorenému dialogu založenému na vzájomnom porozumení, a to aj medzi náboženstvami. Tým sa snaží podporovať harmóniu a mier. Potom sa vyslovene inšpirujeme kresťanskými hodnotami a ideálmi. Naši študenti budú musieť nájsť odpovede v zajtrajšom svete. Chceme nielen stimulovať ich kritického ducha, ale aj vychovať z nich zrelé a angažované osobnosti. Preto všetci študenti maturitného ročníka navštevujú kurzy filozofie, etiky, ako aj náboženstva, zmyslu života a rôznych vierovýznaní. Podobne máme množstvo iniciatív na podporu starostlivosti o zraniteľných ľudí.
Mám na mysli početné vzdelávacie kurzy, ktoré organizujeme pod hlavičkou Katolíckej univerzity Lovan Engage. Úprimná oddanosť a nezištná obetavosť pre druhých sú citeľné u mnohých študentov, čo je zdrojom nádeje. Obraz utečenca predstavuje aj príchod iného a cudzinca v širšom zmysle. Utečenec potom predstavuje aj taký spoločenský vývoj, ktorý spochybne dôkazy o našich pravdách a spôsoboch života a žiada nás, aby sme prehodnotili naše spolužitie. Utečenec sa tak stáva obrazom udalostí alebo vývoja, ktoré od našej spoločnosti a inštitúcií, ako sú univerzita, cirkev, žiadajú, aby sa odvážili spochybniť sami seba. Naša univerzita zažíva v posledných rokoch krízy, najmä v dôsledku konkrétnych situácií, keď dochádza k transgresívnemu správaniu alebo k polarizujúcim diskusiám o vojne a násilí. To viedlo našu univerzitu k procesu sebakritiky, ktorá nás vďaka angažovanosti mnohých členov univerzitnej komunity posilňuje. Je to každodenný, nepretržitý a nikdy nekončiaci proces. Vedome pritom ponechávame priestor pre nesúhlas a sme otvorení hlasom, vrátane interných hlasov, ktoré nesúhlasia s našimi postojmi. Aj vy ste otvorili tento priestor pre dialog a rozpory v rámci cirkvi. Cirkev stojí pred obrovskou úlohou. Šok zo sexuálneho zneužívania a spôsob, akým sa v minulosti toto všetko riešilo, či už správne alebo nie, oslabuje morálnu autoritu, s ktorou sa cirkev môže vyjadrovať v našom západnom svete. Na to, aby sa aspoň trochu obnovila narušená dôvera, je potrebný úprimný, angažovaný a srdečný dialog s obeťami, v ktorom sa otvorene priznajú urobené chyby a pochybenia. Autorita cirkvi závisí od toho, do akej miery sa prispôsobuje rozmanitosti v spoločnosti. Prečo tolerujeme túto obrovskú priepasť medzi mužmi a ženami v cirkvi, ktorú de facto často vedú ženy? Myslím na obrovské nasadenie toľkých žien v našej univerzitnej farnosti. Naša fakulta teológie a religionistiky od druhého Vatikánskeho koncilu vychovala mnoho laikov, najmä žien. Skutočnosť, že tieto ženy teraz sedia v biskupských radách a na iných vedúcich pozíciách, je príkladom pre cirkev na celom svete. Arcibiskup Terlinde nedávno nahradil pomocného biskupa z Valonského Brabantu angažovanou ženou. Nebola by cirkev priateľskejšia, keby ženám poskytla významné miesto, a to aj v kňazstve? Nezískala by cirkev v našich regiónoch morálnu autoritu, keby sa k otázke rodovej rozmanitosti nesprávala tak rigidne a keby podobne ako univerzita prejavila väčšiu otvorenosť voči komunite LGBTI? Je povzbudzujúce, že naši flámski biskupy vytvorili kontaktné miesto homosexualita a viera, ktoré organizuje napríklad ekumenickú modlitbu za komunitu týchto ľudí LGBTI+. Počas antwerpského Gay Pride. Cirkev na celom svete je tu vyzvaná, aby vniesla najnovšie vedecké poznatky do dialogu s teológiou. Teší ma, že naši teológovia skúmajú tieto náročné otázky a zameriavajú sa najmä na to, ako môže byť cirkev blízka aj týmto ľuďom LGBTI+. Cirkev dnes príliš často dáva univerzálne odpovede, raz a navždy. Je povzbudzujúce, že sa ako pápež odvažujete nahlas pýtať, kto ste, aby ste súdili ľudí s odlišnou sexuálnou orientáciou. Synodou synodalite, na ktorej sa poprvýkrát plne zúčastňujú ženy, ste zaradili na program dôležitú otázku, ako si cirkev môže zachovať svoju jednotu v rozmanitosti. A podporili ste konštruktívny nesúhlas v cirkvi. Naši biskupy pritom okrem iného vyzvali, aby sa umožnila táto rozmanitosť. Príchod utečenca znamená príchod iného a cudzieho.
spochybňuje samozrejmosť našich práv, hodnot a spôsobov života. A tak je to aj v prípade cirkvi a univerzity. Preukázali ste výnimočnú angažovanosť v prospech utečencov. Ako dieťa migrantov vyzývate na politiku, ktorá chráni rovnosť každej ľudskej bytosti a právo všetkých na bezpečný domov. Musíme stavať mosty, nie múry. Pretože utečenec, ktorý klope na naše dvere rovnako ako preotca pánova, nie je len brat alebo sestra v núzi, ale sám Boh. Die door angst en zelfbehoud gevoede reactie is ten dele te begrijpen. In sommige regio's heeft de slecht geregelde migratie immers vooral een impact op de mimoriadne dôležité, že tento apel prednášate vo svete, v ktorom máme čoraz väčší sklon stavať múry, uzatvárať sa pred tým, čo je iné a cudzie. Táto reakcia poháňaná strachom a púdom seba zachuje čiastočne pochopiteľná. V niektorých regiónoch totiž zle riadená migrácia postihuje najmä najzraniteľnejšie skupiny obyvateľstva. V dôsledku toho sa stávajú obeťami politických síl, ktoré využívajú ich strach. Naša spoločná inšpirácia nás vyzýva, aby sme tento strach brali vážne a usilovali sa o tvorivú otvorenosť voči všetkým, ktorí sa môžu zdať iní z hľadiska náboženstva, politickej ideológie, kultúry alebo pôvodu, ale s ktorými hlboko zdieľame našu ľudskosť. Práve preto tvorivá otvorenosť ponúka možnosť nájsť riešenia, ktoré by sme v uzavretom priestore našich bezpečnostných bariér nedokázali objaviť. Táto otvorenosť si vyžaduje premenu mysle a srdca, aby sme sa ku každému inému človeku nepostavili ako k bremenu, ale ako k obohateniu. Utečenec klope na naše dvere. Vytrvalý zvuk jeho klopania je prenikavý. Otvoríme mu dvere. Dank, rector Sels. Aan KU Leuven krijgt solidariteit met vluchtelingen ook vorm in een zorgaanbod voor vluchtelingen. Uitgebouwd door de faculteit Psychologie en Pedagogische Wetenschappen en het Universitair Psychiatrisch Centrum KU Leuven. Samen ontwikkelen ze traumazorg voor vluchtelingen. Van een groepsaanbod voor studenten en wetenschappers die hun land ontvlucht zijn, zorg voor jonge vluchtelingen op school en ambulante traumatherapie, tot een psychiatrische dagbehandeling voor jonge vluchtelingen. Voor de bijzondere gelegenheid van vandaag hebben twee jonge vluchtelingen, beide student aan deze universiteit, hun getuigenis voorbereid. Zij vertellen u over hun wereld en over de wereld waarop zij hopen.
počúvame tento krásny polyfonický spev. Slávnostné Kyrie, teraz sme počúvali Agnus Dei, Baránok Boží. Teraz by mal byť, myslím, priestor aj na príhovor Svätého Otca. Capella Pratensis bracht na de twee pakkende getuigenissen die we net zagen het Agnus Dei uit een mis van Jean Mouton, gebaseerd op zijn motet Tua est potentia, dat eindigt met de beroemde woorden van de psalmist: geef vrede in onze tijd, o Heer, da pacem Domine. Een tekst die perfect aansluit bij het einde van dit Agnus Dei, dona nobis pacem. Ik geef graag het woord nu aan u, Heilige Vader. Pán rektor, vážení profesori, milí bratia a sestry, príjemné popoludne. Som rád, že som tu medzi vami a ďakujem pánovi rektorovi za jeho slova uvítania, ktorý mi pripomenul históriu aj tradíciu, v ktorej táto univerzita zakorenená. Ako aj niektoré z hlavných víziev súčasnosti, ktorými sme všetci konfrontovaní. To je prvá úloha univerzity. Ponúkať integrálnu formáciu, aby ľudia získali nástroje, ktoré potrebujú na interpretáciu súčasnosti a plánovanie budúcnosti. Kultúrne vzdelávanie a formácia totiž nikdy nie je samoučelná a univerzity nesmú riskovať, že sa stanú katedrálami na púšti. Svojou povahou sú miestami, ktoré poháňajú myšlienky a nové podnety pre život a myslenie človeka a pre výzvy spoločnosti. Teda sú to tvorivé priestory, tvorivé miesta. Je pekné myslieť si, že univerzita vytvára kultúru, že tvorí myšlienky, ale predovšetkým podporuje vášeň pre hľadanie pravdy. A toto v službách ľudského pokroku. Najmä katolické univerzity, ako je táto, sú povolané prinášať rozhodujúci príspevok kvasu, soli a svetla Evanjelia Ježiša Krista a živej tradície cirkvi, vždy otvorenej novým scenárom a novým návrhom. Rád by som vám teda adresoval jednoduchú výzvu. Rozširujte hranice poznania. Nejde o rozmnožovanie pojmov a teórií, ale o to, aby sa akademické a kultúrne vzdelávanie stalo živým priestorom, ktorý zahŕňa život a hovorí k životu, prihovára sa k životu. V knihe Kroník sa rozpráva krátky biblický príbeh, ktorý by som tu rád chcel pripomenúť. Hlavným hrdinom je Jábez, ktorý sa obracia na Boha s takouto prosbou: keby si ma požehnal a rozšíril moje hranice. Jábez znamená bolesť a dostal také meno, pretože jeho matka pri jeho pôrode veľmi trpela. Teraz však Jábez nechce zostať uzavretý vo vlastnej bolesti, vlečúcej sa v náreku,
na reku a vzťažovaní sa a prosí pána, aby rozšíril hranice jeho života, aby vstúpil do požehnaného, väčšieho, privetivejšieho priestoru. Opak toho sú práve tie uzavrete. Rozšíriť hranice a stať sa otvoreným priestorom pre človeka, spoločnosť je veľkým poslaním univerzity. V našom kontexte sa totiž stretávame s dvojakou situáciou, keď sú hranice úzke. Táto ambivalentná situácia, keď sú hranice úzke. Na jednej strane sme ponorení do kultúry poznačenej zriekaním sa hľadania pravdy. Stratili sme tú nepokojnú vášeň hľadania, aby sme sa uchýlili do pohodlia slabého myslenia, táto dramaticko slabého myslenia alebo malomyselnosti, do presvedčenia, že všetko je rovnaké, že jedna vec má hodnotu druhej, že všetko je relatívne. Na druhej strane, keď hovoríme o pravde v univerzitnom kontexte a inde, často upadáme do racionalistického postoja, podľa ktorého za pravdivé možno považovať len to, čo môžeme zmerať a zažiť, čo sa môžeme dotknúť, aby sa život redukoval len na hmotu a na to, čo je viditeľné. V oboch týchto prípadoch sú hranice úzke. Na prvej strane máme únavu ducha, ktorá nás odsudzuje k trvalej neistote a absencii vášne. Ako by bolo zbytočné hľadať zmysel v skutočnosti, ktorá zostáva nepochopiteľná. Tento pocit sa často objavuje u niektorých postav v dielach Franza Kafky, ktorý opísal tragický a strastiplný stav človeka 20. storočia. V dialogu dvoch postav v jednej z jeho poviedok nájdeme tento výrok. Myslím si, že sa nezaoberáte pravdou len preto, že je to príliš únavné. Hľadanie pravdy je únavné, pretože nás nutí vykročiť, vystúpiť zo seba samých, riskovať, klásť si otázky. A tak nás v únave ducha viac priťahuje povrchný život, ktorý si nekladie príliš veľa otázok. Rovnako ako nás viac priťahuje ľahká, pohodlná viera, ktorá sa nikdy na nič nepýta. Na druhej strane tu máme bezduchý racionalizmus, do ktorého hrozí, že dnes opäť upadáme, podmienený technokratickou kultúrou. Keď je človek zredukovaný len na hmotu, keď je skutočnosť obmedzená v rámci toho, čo je viditeľné, keď je rozum len matematický a alebo taký laboratórny, potom sa stráca úžas. A keď chýba úžas, nedá sa premýšľať. Úžas je tým začiatkom. Filozofia je začiatkom premýšľania. Stráca sa teda ten úžas, stráca sa ten vnútorný úžas, ktorý nás poháňa hľadať ďalej, hľadieť k nebesiam, objavovať tú skrytú pravdu, ktorá odpovedá na základné otázky. Prečo žijem, aký je zmysel môjho života, aký je konečný cieľ a cieľ našej cesty. Romano Guardini si kládol jednu otázku. Prečo je človek napriek všetkému pokroku taký neznámy sám sebe a stáva sa takým čoraz viac?
Pretože stratil kľúč k pochopeniu podstaty človeka. Zákon našej pravdy hovorí, že človeka nemožno spoznať len zhora. Že človeka práve možno spoznať len zhora od Boha, pretože len od Neho odvodzuje svoju existenciu. Koniec citátu. Drahí profesori, proti únave ducha a bezduchému racionalizmu sa naučme aj my modliť sa ako Jábez. Pane, rozšír naše hranice. Prosme Boha, aby požehnal našu prácu v službe kultúre, ktorá je schopná čeliť dnešným výzvam. Duch Svätý, ktorý sme prijali ako dar, nás nabada hľadať, otvárať priestory nášho myslenia, konania, viesť nás k plnej pravde. Sme si vedomi, ako nám povedal rektor na začiatku, že ešte nevieme všetko. Ale zároveň práve táto obmedzenosť vás má stále hnať vpred, pomáhať vám udržiavať plameň bádania a zostať otvoreným oknom do dnešného sveta. A v tejto súvislosti vám chcem úprimne povedať ďakujem. Ďakujem vám, pretože rozšírením svojich hraníc ste sa stali tým privetivým priestorom pre toľkých utečencov, ktorí sú nútení opustiť svoju krajinu prostred tisícov neistôt, obrovských ťažkostí a niekedy aj krutého utrpenia. Ďakujem vám za to. Práve teraz sme pred pár chvíľami videli na videu veľmi dojímavé svedectvo. A zatiaľ, čo niektorí volajú po posilnení hraníc, vy ako univerzitná komunita ste hranice rozšírili. Ďakujem vám za to. Otvorili ste svoju náruč, aby ste privítali týchto ľudí poznačených bolesťou, aby ste im pomohli študovať a rásť. Ďakujem. To je to, čo potrebujeme. Kultúru, ktorá rozširuje hranice, ktorá nie je sektárska. A vy nie ste sektári. Ďakujem vám za to. Kultúru, ktorá sa nestavia na dostatných, ale naopak stojí v takom tom ceste sveta tým, že prináša dobrý kvas, ktorý prispieva k dobru ľudstva. Táto úloha, táto väčšia nádej je zverená vám. Jeden teológ tejto krajiny, aj syn a učiteľ tejto univerzity, povedal, sme horiacim krom, ktorý umožňuje Bohu, aby sa prejavil, aby sa zjavil. Udržujte tento plameň tohto ohňa. Rozširujte hranice. Buďte nepokojnými hľadačmi pravdy. Ten nepokoj, taký v dobrom zmysle, nepokoj pre hľadanie pravdy. A nikdy nepopustite, buďte hľadačmi pravda, nikdy neuhasínajte svoju vášeň, aby ste nepodľahli lenivosti myslenia, pretože to je veľmi zlá choroba. Buďte protagonistami vytvárania kultúry inklúzie, súcitu, starostlivosti o najslabších a o veľké výzvy sveta, v ktorom žijeme. A prosím vás, nezabúdajte sa za mňa modliť. Ďakujem vám.
Svätý Otec ešte v závere tohto stretnutia na pôde Katolíckej univerzity, najstaršej na svete, udelí aj toto požehnanie. Dominus vobiscum. Pán s vami, s duchom tvojim, nech je požehnané meno Pánovo od tohoto času až na veky. Naša pomoc mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ďakujeme, vaša svetosť, za vašu modlitbu, za vaše požehnanie. Ako znamenie našej vďačnosti vám chceme ponúknuť dva dary. Dekán von der Fakultät Theologie en Religiewetenschappen en Theologické fakulty. Overhandigt zometeen een boek met essays van 24 theologen die werkzaam zijn. Spolu so svojimi spolupracovníkmi pripravili dar pre Svätého Otca. Inspireerde hen om cruciale vragen te onderzoeken over de toestand van de wereld, de zin van het leven, de relevantie van het christelijke geloof en de hervorming van de kerk. Dit boek zet aan tot kritische reflectie en nodigt uit tot dialoog, precies wat we in deze tijd hard nodig hebben. Geduld, nuance en goede gesprekken. Pastor Lemmelijn, ik nodig u uit om het boek nu aan zijn heiligheid te overhandigen. Ťažko v tej domácej reči pochopiť, ale kniha, teda, ktorá, myslím, že tam bolo spomínané práve to kritické myslenie a ako viesť dialog. Možno je to aj práve takéto dielko tohto dekana teologickej fakulty. Sinds 1909 prijkt op het zegel van de Leuvense Universiteit de Sede Sapientiae, of de zetel der wijsheid. Het 15e eeuwse beeld van de universitaire patrones is ook een van de pronkstukken van de Sint-Pieterskerk. Het werk dat rector Sels zo meteen aan zijn heiligheid zal overhandigen, is daarop gebaseerd. Het werd gedesigned en geproduceerd in het Princess Elizabeth Additive Manufacturing Lab, het 3D-printlabo van KU Leuven. Táto manufaktúra tiež, myslím, že tam je aj ten symbol Katolíckej univerzity vyjadrený, takisto dar pána rektora Luku Sejsa Svätému Otcovi. Že to je práve socha svätého Petra, ak som dobre rozumel. A svätý otec ako nástupca apoštola Petra 266. už v dejinách katolíckej cirkvi. En dat brengt ons aan het eind van deze academische zitting. Grazie mille per la sua visita. Svätý otec, ďakujeme veľmi pekne za vašu návštevu. Prajme vám všetko dobre a šťastný návrat. Nedeľu večer. Mag ik alle aanwezigen vragen om recht te staan voor de uittreden van zijn heiligheid.
Vážení diváci, zdá sa, že sme už naozaj v samom závere tohto priamého prenosu, ktorý sme spoločne sledovali, toto stretnutie s univerzitnými pedagógmi na pôde Katolíckej univerzity, najstaršej na svete, ktorá si pripomenie 6. výročie svojho založenia. Podľa informácií, ktoré mám, by Svätý Otec mal ešte nejaký čas potom sa presunúť a stráviť nejaký čas s ľuďmi, ktorých asi 20 000 na námestí Grote Markt, to je hlavné námestie v tomto meste Lovaň. Teda mal by to byť určitý taký okruh v aute, kde Svätý Otec bude ich zdraviť, všetkých týchto ľudí, ktorí ho chceli vidieť. Následne potom sa Svätý Otec presúva na apoštolskú nunciatúru, kde bude mať večeru v súkromí a pripraví sa už na nočný odpočinok, aby sme mohli aj zajtra pokračovať tretím dňom návštevy Luxemburska, Belgicka. Tretím dňom tejto 46. apoštolskej cesty a ponúkneme vám zajtra v priamom prenose o 10. hodine stretnutie s biskupmi, kňazmi, diakonmi, zasvetenými, s bohoslovcami a s pastoračnými pracovníkmi v bazilike Najsvätejšieho srdca Ježišovho. Na dnes sa s vami lúčime, vážení diváci, prajme vám ešte požehnaný piatkový večer a pozývame vás zajtra o 10. k našim televíznym obrazovkám a budeme naďalej sprevádzať Svätého Otca počas jeho apoštolskej cesty. Niet via de marmeren trap. En dan kan u het gebouw verlaten via de zijingang in de Zeelstraat. Mensen die een paraplu achtergelaten hebben beneden, kunnen die oppikken in de jubileumzaal en die dan langs de voorkant verlaten.